Túto reláciu vám prinášajú Halo Reality, celoslovenská realitná kancelária. Dnes vám radi predstavíme byt v Malackách. Ide o krásny, kompletne zrekonštruovaný trojizbový byt v tichšej lokalite mesta. Výmera bytu je 72 m štvorcových, plus 4 m lóžia a 9 m štvorcových pivnica. Byt vyzerá ako nový, po rekonštrukcii nie je obývaný a čaká na svojho majiteľa v stave, ako je na videu. Predáva sa kompletne zariadený. Nachádza sa na druhom zo 4 poschodí bez výťahu. Nového majiteľa potešia aj veľmi nízke mesačné náklady a takisto bezproblémové parkovanie. Ak vás byť zaujal, zavolajte mi a dohodnite si osobnú obliadku. Ak predávate alebo len chcete predať vašu nehnuteľnosť kdekoľvek na Záhori, zavolajte mi, rád vám s tým pomôžem. Moje meno je Lukáš Emrich a som realitný maklér Halo Reality.